Toto je dačo nenormálne. Toľko policajtov myšlienkový trestný čin. Ja neviem ako. Tak ja som mal 10 násobné vraždy a jeden policajt tam bol. Čiže to je dačo strašné. No, ako, kto vás tu poslal? Povedzte mi ako. Kto vás tu poslal? Čiže to je škandál. To je škandál. Koho vy tu chcete strážiť? Koho? To je neuveriteľné. Na jeden myšlienkový trestný čin. Koľko, počítajte tých policajtov, koľko tu je. To je nenormálne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Veď vás treba dať do ulic, chodte chrániť občanov proti vraždám, proti znásilňovaniu. To je dačo nenormálne. A tu sa lepšie. To je dnes. Narostá sa 11 policajtov. To na nás ošlo. Narostá sa 11 policajtov. Toto ste videli. Uvidíme, čo súkromné médiá budú písať. A mainstreamové, verejnoprávna televízia. Čo bude písať? 11 policajtov, ozbrojených po uši. Dobre, a Janoš po 12 má 11 policajtov. Koho ste prišli strážiť? Pred kým? Pred Štúrom? Pred Hurbanom? Pred slovenským národom? Zvedali, že kedy namierite laserové samopalové zameriavače o 7 ráno na Honcove deti v rodinnom dome. Kedy nameríte zameriavače samopalné? O 7 ráno alebo o pol 6? Tak, ako ste urobili na Rostasa. Pozorňujem vás, že celý týždeň máme